Určite v tomto problém nevidím. Čakajú nás opäť krásne trate, ako si povedal, skúsenosti s nimi už mám, takže uvidíme. Chorové manko, ktoré nás zbíral vedoucím úvodního podniku seriálu v Prešově. Uvidíme, jak sa mu tady v Ústobečí bude dařit. V dvojkolkách ešte nevieme presne výsledky po tretej rýchlostnej skúške. Tradične prvá rýchlostná skúška mi nevyšla. Asi v živote nezajdem dobrú rýchlostku, prvú dobrú rýchlostku. No ale tá tretia už bola celkom dobrá. No a uvidíme, čo ďalej. Zhodilo nám remeň, takže začalo sedieť dobíjanie. Neskôr sa motor prehrial, keďže remeň poháňa aj vodnú pumpu. Takže sme to museli odstaviť. Mechanici to dali dokopy. Dúfam, že nevznikli žiadne škody na motore a dneska bez problémov už dojdeme. Thank you.
nemá to tak byť. Práve, že dneska sme sa už snažili len veľmi čisto dôjsť do cieľa, keďže to absolútne poradie v tých predokolkách bolo pre nás stratené po včerajšej technickej poruche. Ale tak sme v cieli, nejaké body sme zobrali do slovenských majstrovstiev a snáď to na budúce bude lepšie. Hovor, kde si to utrhol? Bol tam jeden taký násyp piesku, ako keby, a tým, že tam každý triafal, už to bolo veľmi mäkké, takže ten narazník asi sa niekde zachytil a odrval. Ale nič divoké, nič zaujímavé, nič krízové, takže len tam asi niekde je.